Hnutie Olano mení značku a vytvorilo stranu s rekordne dlhým názvom. Odteraz sa bude volať, počúvajte, Obyčajní ľudia, nezávislí kandidáti, Nova, Slobodný a Zodpovedný, Pačivale Roma, Maďar Sivek. Oficia, to je vážna vec, pozorujte. Oficiálna skratka hnutia bude Olano a priatelia. Matovič uviedol, že ešte môžu pribudnúť do spolupráce ďalšie subjekty a nevylúčil ani ďalšiu zmenu názvu. Diskutujúci na internete Matovičov nápad oceňujú, niektorým sa to však máli a navrhujú do zoskupenia pribrať napríklad, hej, ešte, dobrovoľných hasičov, Zväz slovenských hubárov alebo Spolok slovensko-ugandského priateľstva. To teda... Je veľa možností. Veľa možností, ale ja som si to prečítal a vlastne toto, keď táto strana bude fungovať, tak to nemajú šancu zmestiť do titulu, keďže bude Igor Matovič predseda a pod tým to by nezmestili, čiže tá skrátka by vyzerala, že OĽNKNSZ PRMS a to posledné to sedí. PRMS pereme sa. To je akože už v tom základe slovotvornom. A to presne vystihlo, toto sa tam o chvíľu začne diať. Ale pre Matoviča je pre mňa toto sen. Lebo tam je toľko partnerov, s ktorými sa môže rozhátať. Vieš, že tomu vystačí aj na 4 roky. To v tejto koalícii mal troch, to je nič. Mal vybavené za chvíľu. Ja mne odľahlo, priznám sa, keď som sa dozvedel, že skrátka je Olano a priatelia, lebo už vieme, ktorí budú šiesti na prvých miestach kandidátky. Rachel, Monika, Phoebe, Ross, Chandler a Joey. Nie, ja som tiež uvažoval, že jak by sa dala urobiť tá skratka, ale ja som sa na rozdiel od teba neštítil samohlások, čiže bol by to Oľnekanova Sazparmas. To sa pamätá oveľa lepšie. Ale skratka toho skráteného názvu je lepšia. Taká tiež to o niečom vypovedá. Oľano prr. No, priatelia, už sa všetci navážajú do toho Matoviča a pritom je to najprirodzenejšie, čo tu môže existovať. Ja to dokážem. Zoberme si nás piatich teraz a prípadne aj niekoho, kto tu nie je, zo sedmičky. Áno, každý sme nejaký a pritom vytvárame harmonický celok. Zoberte si napríklad nezávislé osobnosti. Na prvý pohľad je to jasné, že to je Samo a ja. No, Samo bol závislý, ale bol na kúre a už je zase nezávislý. Čiže to sú nezávislé osobnosti. Zoberte si Heňu. No už väčšiu náboženskú fundamentalistiku si neviem ani predstaviť. Stretáva sa so Škripekom, s Čepčekom, s Kufom po večeroch a chcú zrušiť sex na školách. No na čo tam tie deti budú chodiť potom? Eňa, spamätaj sa. Áno, Maria, prestaň sa pretvárovať. Pôvodné meno je Maroš Leškoci. Áno, to je tá maďarská menšina. A dal sa zena Marian Leško. Grof Maroš Leškoci. No vidím. Zoberte si tú neprítomnú Olgu. Prečo zostala doma? Lebo vedela, že budem analyzovať túto situáciu. Tak neprišla. Veď to je tá menšina z Felvídeku, Horná Orava. To je jasné. A my roduverní Maďari, aké je Slovensko? Felvídek, nie? A tá menšina. No a teraz sa všetci... Pozrite sa na Tomáša. Tomáš, čo toto bude? Videli ste už obyčajnejšieho človeka. Ja som ho nedávno stretol na ulici, kočíkoval. Ja som ho nerozhodal ostatných obyčajných ľudí. Jeden z najobyčajnejších. Takže, a vidíte, že rozumieme si. Takže je na tom niečo a mali by sme aj my už konečne naozaj založiť niečo tú založiť stranu. Tu je predseda, podpredseda, tam sú členovia a hovorkyňa, fundamentalistka, ale nevadí. No. Obyčajní ľudia, podľa mňa by stačilo celkom toto zoskupenie nazvať neobyčajní ľudia, lebo to sú fakt veľmi... Alebo obyčajný guláš. Alebo obyčajný guláš, alebo nie to láka takéto, že pelemele by sa mohli... Pelenie. To nie, len mele. Alebo myšmaš, nie? Takéto. Ale najlepší bol môj kamarát, ktorý povedal, že by sa mali volať Hemendex.
lebo by mali vyriešené aj logo.